Krásny deň prajem, stretávame sa spolu pri týždennej predpovedi prvých troch znamení Kozorožec, Vodnár a Ryby. Začíname Kozorožcom. Vzťahová rovina. Vidíme tu dva možné vzťahy, ale obidve sú choré. Majú ako keby podobné dôvody, prečo sú nešťastné, nenaplnené a tak ďalej. Keďže sa to cyklicky opakuje, to znamená, že máte vo vzťahovej teda oblasti problém. A ten problém trvá buď z pečate rodu, alebo proste máte nespracované detstvo, priamo rodičia. Áno? Takže tam to je vec podvedomia a tam to treba riešiť terapiou podvedomia. Práca. Máte tu dve možnosti práce. Jedna, je tu nejaký konflikt, boj viacerých ľudí, áno, napätá situácia, môže byť veľká konkurencia, intrigy a tak ďalej, proste veľmi napäté. A potom je tu práca, kde je to také miernejšie, lepšie, áno. Takže treba si vybrať tú lepšiu možnosť. Zdravie. Čo sa týka zdravia, vidím tu návštevu nejakého odborníka v diaľke. Áno, ale má to dobre dopadnúť. Sú pritom dobré karty. Anjeli hovoria nová láska, to môže byť buď skriesenie takej tej túžby, vášne v tom vzťahu, ktorý máte, alebo úplne nová láska. Vodnár. Vzťahy. Vo vzťahu a v rodine prekonanie prekážky. Áno, je tu nejaké nešťastie a frustrácia, ale je to prekonaná prekážka. Práca. Sú tu dve možnosti v práce. V jednej je prekonanie prekážky a možný nejaký postup alebo kariéra, ale sú tam neprajníci. A v druhej je krádež. To znamená, že ste okrádaní alebo by ste boli okrádaní o nejaké peniaze, na ktoré máte nárok, možno nejaké bonusy, odmeny alebo tak. Úplne najlepšie by bolo, keby ste si našli novú prácu. Tiež sa vám v tom finančnom toku niečo cyklicky opakuje. Ani pri jednej práci to nebolo ideálne. To znamená, že zase máte niečo v podvedomí v súvislosti s majetkom alebo v rode, že sa niečo dialo s peniazmi. Áno, a vy to nejakým spôsobom opakujete. Takže to tiež je vecou podvedomia a treba to čistiť. V podvedomí, terapiou podvedomia. Zdravie. Pozor na to. Sú tu intrigy, ale tie intrigy a manipulácie môže znamenať, alebo častokrát znamená dosah mágie, vtedy nefungujú ani lieky poriadne. A je tu dokonca aj dar hore nohami. Áno, čiže ako keby hľadáte riešenie, neviete ho nájsť. Čiže tam treba to vyčistiť, tú príčinu, áno, mágiu. Opakuje sa nám to. Prichádza nám do života nová láska. Dobre? Čiže bude to vzkriesenie v starom vzťahu alebo niečo úplne nové. Ryby. Vzťahová rovina. Vidíme tu diaľku, myšlienka na diaľku. Ale nie je to nejaká ideálna možnosť. Je tu dar hore nohami. Ak aj dar, tak neprinesie šťastie. Môže to byť proste nie je niečo zišné, ale manipulatívne. Takže pozor na to, nie vždy je dar darom. Takže financie a práca. Máte tu príležitosť dobrej práci v diaľke. Zase môže to byť v zahraničie, ale nemusí. Môže to byť len, že dochádzate
Sú tu až dve diaľky. Jedna je hore nohami a jedna je dobrá, áno, ktorá je vám darom. Takže treba si vybrať naozaj tú správnu diaľku, tú správnu cestu. Hej? Čiže momentálne ste na takom rozhraní ciest a vyberáte si, čo ďalej. Jedna je lepšia, druhá horšia. Zdravie. Je tu diaľka, čiže treba navštíviť nejakého odborníka v diaľke. Čiže na to, aby ste ho teda navštívili, musíte niečo preto obetovať. Čas, peniaze, hej, možno seba. No, takže tak. Ešte pozrieme sa na anieličkov, priateľstvo. Čiže v tomto období by vám veľmi pomohlo priateľstvo. Buď si máte hľadať priateľov, alebo oceniť tých, ktorých máme. Dobre? Niekedy je to tak, že očakávame od niekoho, alebo si myslíme, že je niekto kamarát a tých skutočných nevidíme. No, dobre, takže to je z mojej strany všetko. Majte sa krásne.